Sviatok slovenského ľudového umenia Slovenská veselica, ktorý každoročne spája Zakarpácov a Slovákov, sa v tomto roku konal vo Veľkom Bereznom. Slavnosť je významným kultúrnym podujatím, ktoré podporuje, zachováva a rozvíja ľudové tradície slovenskej menšiny, prehlbuje a posilňuje jej identitu, propaguje slovenskú kultúru na Ukrajine a slúži pre udržiavanie medzietnickej harmonii v našom regióne. Сьогодні ми маємо можливість черговий раз побачити традиції, звичаї словацької національної меншини. Це також можливість зустрітися, спілкуватися і відпочити. Це можливість черговий раз побачити нові колективи. Це можливість черговий раз підчеркнути звичаї, традиції словаків. Горім недочкавостю. Nádherná príroda, nádherné počasie, vítali nás prekrásne rusínske, ukrajinské, ale aj slovenské piesne. Na tento ročník sa mimoriadne teším. Sa mi vidí, že to bude na veľmi vysokej úrovni nádherných ukrajinských alebo zakarpatských horách. Je to dačo prekrásne, je tu krásna príroda. Teším sa. Znením ukrajinskej a slovenskej hymny sa otvoril ľudový sviatok, na ktorom sa zúčastnili vysokí hostia zo Zakarpatska a Slovenska. Kažu, že dla toho, aby vykryti dušu toho či inšieho narodu, potrebno poznať jeho kultúru. Ja думаю, že poslúchavši slovácky kazky, počítavši slovácky legendy i mýfy, подивившись на вироби ткачів, тих, хто вишиває рушники і килими, тих, хто займається гончарством, ми можемо побачити великий і сильний дух словацького народу. Ми можемо побачити багато спільного, те, чого об'єднує нас, закарпатців, і наших братів, які проживають зовсім рядом. Kultúrny program pozostával z vystúpení najlepších súborov zo Zakarpatska a Slovenskej republiky a výstavy diel ľudových umelcov. Potešilo prítomných aj vystúpenie známeho domáceho súboru Liptaky.
Ja sa veľmi teším z atmosféry, ktorá vládne toho roku na Slovenskej veselici. Je inštalovaná v nádhernom prostredí, v malebnom mestečku vo Veľkom Bereznom. Krásne počasie, veľa ľudí, veľká radosť, očakávania. Atmosféra je naozaj fantastická. Veľmi sa tomu teším. Organizátormi Sviatku slovenského ľudového umenia Slovenská veselica sú Matica Slovenska na Zakarpátsku a iné štátne organizácie. Slávnosť slovenského ľudového umenia Slovenská veselica sa koná vždy v inej lokalite, slovenskej lokalite Zakarpátska. V tomto roku už tretíkrát zavítala do Veľkého Berezného, do tohto malebného mestečka. Naozaj nám vyšla aj počasie, aj účastníci, je tu veľa, veľa súborov, asi 18 zo všetkých kútov Zakarpátska. Zišlo sa aj veľa divákov, veľa tých, ktorí majú rady slovenské slovo, slovenskú hudbu, slovenskú pieseň. A naozaj môžem povedať, že sme hrdí na to, že slovenská komunita na Ukrajine sa takto úspešne rozvíja, že má prekrásne folklórne súbory, ktoré dôstojne reprezentujú slovenskú kultúru našich Slovákov. Naozaj myslím si, že dnes sa tu každý môže cítiť dobre, aj vďaka počasiu, aj vďaka perfektnej organizácii podujatia, aj vďaka účasti vzácnych hostí ako zo Slovenska, tak aj z Ukrajiny. Takže všetkých pozdravujem a prajem príjemné zážitky na Slovenskej veselici 2013. Thank you.
Надзвичайно високий рівень організації. Я особисто мав можливість десь познайомитися з сценарієм, в свою чергу, дивлячись на атмосферу, яка панує сьогодні тут, говорить про те, що саме на Березнянщині словацька національна меншина проживає як в єдиній закарпатській родині. Присутність тут поважних гостей підтверджує також те, що є відповідна підтримка національної меншини, як на представників на Березнянщині, так і в цілому словацької національної меншини. Святки цілкове су кожний красний, а дніська ту в великом березном ай почасе є красне. Страшне вела люди, так мислим си, а й ослави буду на високій уровні. Матиця Словенська є членом нашого проєкту, де ми сме главний, ако проєктові менеджери, ми сме Звез Русинов Українців Словенської Республіки, а preto tie meky projekty, ktoré prevádza Matica Slovenska na teritorii Zakarpatska, je financované z Európskeho Sojuzu, z Európskej únie. My máme rekonštrukciu Centra ukrajinskej kultúry, ktorý sme ukončili. Ten projekt ako náš z Maticou Slovenskou sa skončí 31. mája roku 2014. A tento projekt, ako Slovenská veselica, je súčasť nášho projektu.
Doniesol som si súbor Ružička, ktorý pôsobí pri 4. základnej škole v Užhorode a taký repertoár so slovenskými ľudovými piesňami, typické slovenské ľudové piesne, tak pevne verím, že zapadne a že bude silnou konkurenciou k ostatným súborom tu na Zakarpatsku, na tejto veselici. Veľmi príjemné. Je to druhýkrát, čo sa zúčastňujem na takejto slávnostnej veselici. V loni to bolo prvý raz a naozaj ma to úprimne prekvapilo, pretože vidím, že tu žijú Slováci na Zakarpatsku, ktorí sa stretávajú, udržiavajú tie svoje zvyky a obyčaje. Ja by som sa vrátil vlastne k tomu takou krátkou básňou. Slováci. Vidíte roztratené v svete. Hľadáte svoj domov a keď ho nájdete, je v ňom vždy spomienka, čo srdce otvorí. Myslí sa vráti späť, spomienkou zahorí. Zahorí, zabliká, ale je tu stále. Nosíme so sebou zvyky, obyčaje. A naozaj sú to zvyky, obyčaje. Reč, ktorú si človek udržiava. Slováci, Slovania a samozrejme je tu pieseň. Okrem reči sú tu piesne, veď sprevádzali človeka od kolísky po hrob, od narodenia, celý život. A tieto zvyky a obyčaje sa udržiavajú dodnes. Na tohto ročnú slovenskú veselicu pricestovali aj dva folklórne súbory zo Slovenska, vystúpenie ktorých s netrpezlivosťou čakali všetci účastníci. Naša folklórna skupina Ublianka oslavila tohto roku 40. výročie od založenia. A pri tejto príležitosti sa nám podarilo natočiť prvé CD, ktoré sme v marci tohto roku aj pokrstili. Momentálne máme 10 členiek vo folklórnej skupine, a bolo niekedy aj viacej, aj 16 nás bolo, ale čím ďalej, tým nás je menej, takže neviem, musíme niečo robiť, aby sme dostali nejaké mladé ženy do kolektívu. Máme dve mladé dievčatá, stredoškoláčky, no a ostatné sú ženy ešte v produktívnom veku a máme už aj dôchodkyne. Spievame prevažne naše rusínske piesne, ale máme v repertoáre ukrajinské aj všelijak. Na sviatku, ktoré organizuje Matica Slovenska na Ukrajine, sme ešte neboli, ale už sme vystupovali vo Veľkom Bereznom. Ja
Nie może, chyba choć to mam to moja.